Znova podotýkam, nie som žiaden chovateľ, nie som žiaden kinológ, nie som naozaj nikto, kto má akože veľké znalosti so psom, preto radšej odporúčam za niekým ísť, za nejakým skúseným psom. Čo som povedal? Takým skúseným človekom, ktorý sa venuje psom, no a potom od toho urobiť svoje konanie. No a poďme sa vrhnúť na výcvik a na výchovu psa. Takže za základným výcvikom začíname nejak, keď má pes 7 až 8 mesiacov, ale samozrejme odvíja sa to z toho, že koľko ten pes má vlastne, no aký je ten pes. Hovorí sa taktiež, že pri malých plemenách môžeme začať skorej a pri väčších plemenách sa začína trošku neskôr. Výcvik sa rozdeľuje na základný a na aplikovaný, a to si ideme teraz prebrať. Základný výcvik pozostáva zo základných povelov, z toho, ako by mal sa pes správať, ako by sa mal chovať, a na to, aby pes mohol chodiť pri vás na remeni. Teda nazýva sa to vodenie na remeni. Pomockami sú napríklad píšťalka, nejaká šnúra na psa, keď akože vám chce utiecť, tak aby ste vedeli, že kde išiel. Elektrický alebo klasický obojok a vodítko. Aplikovaný už zase pozostáva z toho, že samotného psa už pripravujeme na skúšky, ktoré ho čakajú. To znamená, že napríklad keď máme farbiara, tak ho pripravujeme na dohľadávanie, vytvárame umelé stopy, pokladáme krv ako stopu, no a potom ho cvičíme teda, že aby sa na to pripravil. Na konci samozrejme treba dať nejakú odmenu. Ak máte zver o niečo lepšie, ak nemáte zver, tak určite nejaká slanina, šunka alebo niečo, čo akože motivuje do toho. Pre duriče sú taktiež zriadené aj výcvikové zvernice alebo výcvikové brlohy pre brloháre. To je vlastne o tom, že v tých zverniciach napríklad výcvikových je diviak, minimálne jeden, ten sa tam chová, sa tam vpustíme, aby teda sa naučil na to, ako by mal reagovať so zverou. Durí tú zver, vlastne snaží sa nejak naučiť, ako fungovať. A aby bolo jasné, štvanie, cvičenie a skúšanie zvieraťa na inom zvierati a pri výcviku polovne upotrebiteľných psov podľa zákona 39/2007 o veterinárnej starostlivosti v znení neskorších predpisov sa nepovažuje za priestupok. V skrátenej verzii to znamená, že teda môžete cvičiť psa a duriť takto zver, ak sa jedná o trénovanie polovne upotrebiteľného psa. To, ako nám pes bude samozrejme pracovať, sa odvíja od výchovy psa. No a základ je psovi vzbudiť lovecký inštinkt. Môžeme ho vzbudiť buď nejakým pachom zvery, signálom hlasovým alebo hlasom. Samozrejme s tým, že ako bude pes pracovať, súvisí, ako aj máme k nemu vzťah, ako ho odmenujeme, ako ho motivujeme a či máme k nemu vôbec lásku. Lebo ak máte psa, že sa proste o neho nestaráte a berete ho ako vec, tak jasné, že to nebude také dobré výsledky vynášať ako pes, ktorý reálne cíti tú spojitosť so svojím majiteľom. A vec, ktorá vám môže dosť pomôcť, je zistiť, že aký temperament má váš pes. Ak si ešte pamätáte zo základnej školy, rozdeľujú sa tu na 4 temperamenty, a to je sangvinik, potom je tam flegmatik, cholerik a posledný je melancholik. A my si ich trošku rozoberieme. Medzi najslabšie zaradzujeme melancholika, pretože je dosť nemotorný, je pasívny, nemá žiadne obranné reakcie a je mu to vlastne tak všetko jedno a je najslabší zo všetkých 4. Sangvinik je taký zlatý stred, ten je zase vyvážený, dosť dobre sa hýbe, není úplne útočný, není úplne pasívny a takéhoto psa viac menej chceme. Potom flegmatik je o niečo lenivejší, je taký, všetko mu je jedno, je taký kľudnejší a pokojnejší, ten zase je napríklad vhodný medzi deti alebo starším ľuďom. No a potom je tu ten najviac agresívnejší a to je cholerik. Cholerik je najostrejší a najagresívnejší zo všetkých. No a tento tu zase není vhodný k deťom alebo k dospelým, k starším ľuďom, pretože by im mohol nejak napadnúť, keby mu trošku stočili sa závity v hlave. Ale tento zase je taký najdravší a najlepší pre prácu. Napríklad najlepší durič, čo môže byť, tak je cholerik, pretože, no ako, jedná sa samozrejme o to, že chceme, aby aj ten pes mal rád ľudí a nebol útočný, no však pre zver, keď napríklad durí diviaka a nedá sa tomu diviakovi a je furt útočný a naozaj, že ho to baví, tak vtedy je to paráda. Samozrejme jeho útočné správanie môžeme trošičku aj koregovať alebo kormidlovať,
ešte od šteniatka musíme sa samozrejme každému psovi venovať, pretože ak zanedbáme či už výchovu pri flegmatikovi, alebo je to cholerik, alebo sangvinik, tak potom z toho psa nebude mať v konečnom dôsledku nič. Ak najlepším temperamentom platí už spomenutý sangvinik, alebo napríklad flegmatik. Ďalšiu dôležitú vec, ktorú musíme spoznať pri psovi, je aké vlohy a predispozície má ten pes. To sa skúša na skúškach psích vôh. A samozrejme sú nejaké veci a vlastnosti, ktoré už nemôžeme ovplyvniť. Tie, ktoré môžeme, musíme čo najviac, ak chceme z našeho psa dosiahnuť maximum. Druhá zamerania skúšok. Odporúčam vám to učiť sa na nejaký taký spôsob, že buď si nájdete správne odpovede na internete, ktoré sú voľne dostupné zadarmo, alebo budete to spájať nejak s týmto videom. Ja som sa to učil nejak tak, že som mal knihu a keď som narazil na nejakú otázku, zobral som si odpoveď, no a snažil som sa to nejak pochopiť v spojitosti s tým, a tak som vlastne robil aj celé testy a celý kurz. Čiže keď som teda nevedel, našiel som si buď správnu odpoveď, alebo odpoveď v učebnici nejakej, no a potom som rozmýšľal, že prečo to asi tak je a nejaké spojitosti som v tom hľadal. Vy si môžete nájsť to nejaký vlastný spôsob, je to na vás. No ale vysvetlím vám to, že ako to vlastne s tými druhmi zamerania skúšok je. Tak napríklad taký stavač bol originálne šľachtený na to, aby sa vlastne vystavoval, aby bol prítomný pri love pernatej zvery napríklad. Takže nemôže byť na použití napríklad na dorenie, ani na úplne dohľadávanie zvery. Dohľadáva sa s ním zver, ale to sa dohľadáva iba srnčia, o tom si budeme hovoriť neskôr. Toto miesto vlastne, či už sa to jedná o dohľadávanie diviečej zvery napríklad, to zaberajú duriče, alebo napríklad na dohľadávanie jelenej zvery, alebo muflónej, alebo danielej, toto miesto zase zaujal farbiar. Napríklad potom ešte pod zemou, tam napríklad taký durič by nemohol ísť, pretože nemá ani taký telesný rámec, nie je na to vyšľachtený, vycvičený, na to sú zase vycvičené brloháre, teriére alebo jazvečíky. Ano? Z tohto vlastne vyplýva to, že každá jedna skupina polovných psov má svoju špecifickú prácu, ktorú vykonáva. Avšak sú tu furt niektoré plemená, ktoré sú dosť všestranné a môžu vykonávať viacero prác naviac. Napríklad teda ako či už tie jazvečíky, ktoré môžu byť aj duríče a aj napríklad na dohľadávanie srnčej zvery môžu byť použité, alebo také stavače, tie sú dosť tiež všestranné. No ale poďme si to rozobrať. Srnčiu zver môžu dohľadávať po úspešnom absolvovaní farbiarských skúšok stavače, farbiarských skúšok malých plemien, to zase malé plemená, ako napríklad jazvečíky, teriére, farbiarských skúšok retrieverov, lesných skúšok stavačov, lesných skúšok malých plemien, lesných skúšok retrieverov, všestranných skúšok stavačov, všestranných skúšok malých plemien a tak ďalej, a potom ešte IHF, to sú individuálne hlavné skúšky farbiarov. Takže áno, je tu toho dosť, možno sa to zdá aj, že to je veľmi veľa, ale v podstate tam z toho musíte vedieť iba hrstku. A na čo takéto vlastne postupne aj časom pochopíte, že ako to funguje. Potom na dohľadávanie diviačej zvery slúžia farbiarske skúšky duričov a individuálne hlavné skúšky farbiarov. Ja tu niekde hodím aj nejakú tabuľku a môžete sa aj z toho učiť. Pre dohľadávanie jelenej, muflóne, danielej zvery, to sú zase predbežné skúšky farbiarov, individuálne hlavné skúšky farbiarov. Pre prácu s malou zverou a na použitie na spoločných polovačkách na malú zver. A tu zase je jesenné skúšky stavačov, jesenné skúšky malých plemien, všestranné skúšky stavačov, všestranné skúšky malých plemien, jesenné skúšky retrieverov. Je tam toho dosť, viac menej, keď vám to takto môžem vysvetliť. Napríklad keď urobia farbiare individuálne hlavné skúšky farbiarov, čo je akože dosť náročná skúška, ale ak to úspeje farbiar, tak môže dohľadávať všetky druhy raticovej zvery. Predtým samozrejme musí asi uspieť v predbežných skúškach farbiarov, toho kvalifikuje na dohľadávanie jelenej, muflónej a danielej zvery. No a potom ak chce dohľadávať srnčiu zver a ešte aj diviaka, tak musí uspieť vo farbiarských skúškach duričov, to máš na diviaka. No a potom sú tam pre srnčiu, to asi budú farbiarske skúšky stavačov. Je to dosť možno teraz komplikované pre vás a hlavne sa zamerajte na to, aby ste uspeli v testoch. Ak tomuto nechápete, v pohode, nevadí, neriešte to. Zamerajte sa na to, aby ste uspeli v testoch, a ak vás to nejak zaujíma, tak buď sa pýtajte, môžete mi napísať buď do komentára, ak vás to takto zaujíma, alebo potom opýtajte sa, ak máte nejakého blížneho, čo sa venuje kinológii alebo polovným psom, a vám to určite vysvetlí. Verím, že ak ste dobrý majiteľ
svojho povoleného psa chcete udržať v čo najlepšej kondícii a chcete taktiež zamedziť tomu, aby sa mu niečo stalo. Samozrejme, choroby sú všade. A áno, o tom sa budeme teraz momentálne baviť. Vieme, aké zarmúcujúce je to, keď vám umrie blízky človek. To isté môžeme prirovnať aj ku úmrtí nejakého dobrého psa, keďže veľa ľudí, určite veľa dobrých psíčkarov považuje svojho štvornohého miláčika ako člena rodiny, takže je to taktiež dosť smutná správa, keď sa toto dozvie, ale je to jednoducho život. A tak trošičku vám aspoň objasním znova ochorenia, na ktoré by ste sa mohli sústrediť, eliminácia, poprípade nejaké očkovania. Najvážnejším vírusovým ochoreniam patrí psinka, parvovíróza a besnota. Na psinku sú vnímané najmä štenatá a mladé psy. Tento vírus do organizmu vniká cez dýchacie cesty a tráviaciu sústavu a spôsobuje až 50% úhyn. Prevencia môže byť očkovanie, vhodná výživa, suché a čisté prostredie, dostatok pohybu psa. Prejavuje sa horúčkou, krčmi, cvakaním zubov a malátnosťou. Potom besnota, o tom sme sa už bavili. Je to vlastne vírusové ochorenie, ktoré napadá nervový systém, no a potom sú tam zase tie štádia a tak ďalej. No a proti tomu sa bránime očkovaním. Vírus do psa vnikne tak, že ho vlastne nakazené zviera pohríže a už cez sliny sa dostane jednoducho do systému a už je viac menej, ak není zaočkovaný pes, tak je koniec. A ešte som zabudol skoro spomenúť príznaky. Prejavuje sa takže je útočlivý, hryzie, požierané straviteľné predmety a je dosť taký plachý. Parvovíróza je zase zápal sliznice, žalúdka a čriev. No a príznakmi sú krvavé hnačky a vracanie a najlepšie sa takto môžeme brániť iba očkovanie. Také nebezpečnejšie bakteriálne ochorenie je leptospiróza. Pes sa môže nakaziť najčastejšie čistou vodou asi ťažko, ale nakazenou vodou. No a prejavuje sa ako horúčka, neochota k pohybu, depresia, apatia a zvýšenie močenia. Potom sú tu nejaké znova parazitárne ochorenia, ale nie vnútorné, ale vonkajšie. Napríklad taký svrab a prašivina patria k najbežnejším. Ušný svrab sa prejavuje tvorbou hnedo-čierneho mazlavého mazu vo zvukovode, som dobre nazval. Červená prašina sa prejavuje začervenanou a shrnutou kožou a ak sa jedná o oblasť očí, tak táto oblasť sa nazýva okuliare. K najbežnejším ušným ochoreniam patrí zápal zvukovodov, vnútorné parazity, to sú buď škrkavky alebo pásovnice. Tých sa však zbavujeme odčervovaním psa. No a mám tu ešte nejakých významných slovenských kinológov, ktorí prispeli dosť k slovenskej kinológii, lenže na to si musíme zobrať druhý papier. Slovenská kinológia bola na začiatku minulého storočia dosť na nízkej úrovni a túto úroveň pozdvihol dokonca Čech a nie Slovák Jozef Kadlec, ktorý pôsobil v Nových Zámkoch. Veľkou mierou sa podielal na uskutočnení prvých skúšok stavačov na Slovensku v roku 1928 a na jeho počesť sa koná memoriál Jozefa Kadleca a úspešným psom, ktorí toto dosiahnu, sa potom odovzdáva titul všestranný víťaz Slovenskej republiky. Veľkým prínosom pre slovenskú kinológiu bol rodak z Nového Mesta nad Váhom Koloman Slimák, ktorý sa 60 rokov venoval polovníckej kinológii. Viete si to predstaviť, 60 rokov sa niečomu venovať? Je to veľmi dlhá doba. Podielal sa na založení prvej slovenskej plemenej knihy, prešľachtil slovenského kopova a vyšľachtil nové plemeno, a to hrubosrstého stavača. Bol medzinárodným rozhodcom pre exteriérové skúšky psov a pre výkony psov pre všetky plemená, ktoré sú vlastne uznané. No a na jeho počesť sa od 97. koná memoriál Kolomana Slimáka. Úspešným stavačom sa odovzdáva titul CACIT. CACIT. A sú to vrcholové medzinárodné skúšky stavačov. Friedrich Konrád, taktiež veľmi významný slovenský kriminológ, prispel k presadeniu farbiarov a taktiež dokázal, že aké je v praxi toto plemeno výhodné pre polovníka. Ako prvý sa na Slovensku venoval vlastne celkovému výchovu a výcviku farbiarov, no a vďaka tomu sa na Slovensku už chová viac ako 1500 farbiarov. Takže ak vlastníte farbiara, tak sa poďakujte priamo Friedrichovi Konrádovi. No a na jeho počesť sa od 85. koná memoriál Friedricha Konráda a pozostáva z najťažších možných skúšok, ktoré môže farbiar urobiť. No a zas a znova sme o niečo pokročili ďalej, prebrali sme ďalší predmet. Ja dúfam, že sa vám video znova páčilo, dúfam, že som vám to predal tie informácie čo najlepšie. Samozrejme, že
od vás dostanem spätnú väzbu až potom, keď toto všetko vydám. Každopádne vidíme sa pri ďalšom videu, zatiaľ sa majte, užívajte a čaute.